Želám vám dobrý večer a srdečne vás vítam na našej dnešnej diskusii. Ospravedlňujem sa, že máme takéto prevádzkové meškanie, ale keďže sme nemohli spratať našej umelkyni scénu, tak sme boli trošku nútení improvizovať a presunúť sa s diskusiou tuto do výklenku. Verím však, že diskusia bude pre vás zaujímavá a ja sa veľmi teším, že v dnešný večer môžeme v Bardejove privítať jednu vzácnu hostku, ktorá pricestovala teda za nami až z Bratislavy a ktorá sa volá Silvia Porubenová. Poprosím jeden veľký potlesk pre pani Porubenovú. A ja ešte na úvod možno poviem pre tých, čo ste tu prvýkrát a ktorí ste nemali šancu prísť na našu sériu stretnutí, tak my sa takto stretávame spolu už po štvrtýkrát a počas tých stretnutí sme sa venovali rôznym témam od menštruačnej chudoby, venovali sme sa takisto sexizmu. A dnes sa chceme venovať téme neplatenej alebo teda takzvanej neviditeľnej práce. Ešte nás zo série týchto spoločných stretnutí čaká jedno stretnutie, ktoré bude na konci tohto mesiaca, takže zároveň vás pozývam 33. na posledný zo série našich spoločných stretnutí k témam rodovej rovnosti. To stretnutie bude s pani Molnár Satinskou a bude sa týkať rodovo citlivého jazyka. Dnešné stretnutie organizuje komunitná nadácia Bardejov. Ďakujeme veľmi pekne Bašte za tento priestor, že tu ako vždy teda môžeme ho spolu užívať. Za podporu ďakujeme taktiež Človeku v ohrození a za finančnú podporu aj Ministerstvu spravodlivosti Slovenskej republiky. No a teraz už po týchto povinných úvodoch by som chcela vám trošku predstaviť našu hostku. Ak náhodou pani Porubenovú nepoznáte, čo sa mi teda nechce veriť, lebo teda často sa vyskytuje vo verejnom priestore aj v rôznych diskusiách a aj v podcastoch a tak ďalej, ale pani Porubenová je sociologička a riaditeľka Slovenského národného strediska pre ľudské práva. Verím, že toto je správne. A zároveň sa venuje problematike rovnakých príležitostí mužov a žien a takisto je autorkou publikácií v oblasti ľudských práv, aktívne sa venuje, angažuje v zvyšovaní spoločenskej participácie žien a marginalizovaných skupín. No, ale my sme tu dnes teda kvôli téme špecificky neplatenej práce, tak ja začnem možno takou úplne základnou otázkou, lebo keď sa povie práca, tak možno väčšina ľudí si predstaví niečo, čo vykonávame v bežnom dni a dostávame za to nejakú plácu. Čo je to neplatená práca a prečo je vlastne neplatená? Ešte ďakujem za pozvanie a ďakujem za pekné privítanie aj za predstavenie. Myslím si, že táto téma, ako téma neplatenej alebo neviditeľnej práce, krásne ukazuje, že v oblasti rodovej rovnosti naozaj vždy ide o ten komplexný holistický prístup, celistvý. Keď niekto povie naprvú neplatená práca, neviditeľná práca, tak vždy takým spôsobom si budeme myslieť, že inklinujeme skôr k nejakému ekonomickému vysvetleniu alebo naopak vyslovene k feministickému vysvetleniu nerovnakých príležitostí, rozdelenia moci a podobne. Čiže ja som teraz, je to téma, ktorá podľa mňa teda primárne, alebo z mojej optiky, tej sociologickej, neekonomickej súvisí so zosúľaďovaním pracovného, rodinného a osobného života a teda súvisí samozrejme s rodovou rovnosťou, ako je podmienka a predpoklad. Ale keď som sa tak mrkla zbežne veci, ktoré boli popísané v poslednom období a ktoré naozaj prinášajú nejaký komplexný prístup, tak ten uzáver je taký, že čo tie definície spája? Práve to, že je to každá produktívna činnosť, ktorú vykonávame a je jedno teda, že ten produkt smeruje do našej vlastnej domácnosti, prípadne ju vykonávame aj sami pre seba, ale tým kritériom toho je naozaj to, že za túto prácu, ktorá je nepochybne prácou, nie je to žiadna aktivita, ktorú vykonávame pre radosť iba a pre vlastné potešenie, ale proste za ňu nedostávame mzdu. To ja si myslím, že úplne najjednoznačnejšie vysvetlenie. A hneď teda na druhú sa asi ponúka, že prečo rozprávame sa o neplatenej práci v súvislosti so ženami, viac so ženami ako s mužmi, opäť práve z tých historicko-spoločenských dôvodov.
ak by nebolo rozdelenie moci dlhé stáročia také, aké bolo, zrejme by boli aj tu tie misky váh naklonené v prospech mužov. Hej? Tak by sme sa bavili o tom, že neplatenú prácu vykonávajú skôr muži. Ale realita je taká, aká je. Vlastne iba niekoľko desaťročí sa hovorí o agende rodovej rovnosti. A ja zvyknem vždy hovorievať, že každá rovnosť sa začína vlastne ekonomickou rovnosťou, ekonomickou nezávislosťou a ekonomickou autonómiou. To všetko ostatné sú nadstavby a čerešničky na torte. Čiže práve preto sa je treba zaoberať neplatenou prácou, nielen z hľadiska vzájomného vzťahu tých partnerov, mužov a žien v domácnosti, ale aj z hľadiska požiadaviek na verejných aktérov, na tých, ktorí rozhodujú. Takže o tomto asi treba hovoriť. Ešte taká jedna definícia sa mi páčila, ktorá hovorí o tom, že čo je teda dôležité v tej neplatenej práci práve pre tých verejných aktérov, že treba jednoducho priznať, že existuje, že je to obrovský výsek práce, ktorá sa robí bez nároku alebo bez akejkoľvek ambície a nároku na mzdu. Teda prvou vecou je uznať, že tu je takýto výsek práce, za ktorú žiadna mzda nie je. Druhá vec je pokúsiť sa v súčasnosti, keďže žijeme v 21. storočí, časť tej práce delegovať na služby, technológie a podobne. A tretia vec je prerozdelenie tej práce, ale opäť teda nielen v zmysle muž, žena, rodina, ale opäť na štát, na obec, na komunitu, na služby. Ja sa ešte si spomínam, že keď sme začínali s témou rodovej rovnosti, jednou z takých prvých publikácií, ktoré vydal Aspekt, bolo ako rodovo analyzovať. A veľmi známa nemecká sociologička, staršia pani Barbara Stiegler, naozaj prišla s takým návodom. A ona tú analýzu práve aj neplatenej práce nerobila v domácnosti, ale čo je veľmi zaujímavé, na farnosti, práve preto, že si ju objednali na takej evangelickej farnosti v Nemecku, už neviem kde presne. A to bol presne ten krásny prípad, ktorý ukazoval to že je tu istá zotrvačnosť v tom, ako vnímame tú neplatenú prácu. Ona hovorila, že ju narekrutovali vlastne tie farničky, ženy z tej farnosti, pretože mali len dojem alebo pocit, že teda roky samozrejme dobrovoľničia tam, pripravujú občerstvenie, starajú sa o závislých členov tej farnosti a všetko sa to berie úplne automaticky, akože to musia vykonávať zadarmo. A stále to bol ten dojem zatiaľ, ale keďže teda mnohé z nich, boli to celé rodiny, že tá mužská práca, ktorá existovala aj v rámci tej farnosti, to boli, dáme tomu, záhradníčenie alebo také opravy niečoho, takže na tú prácu pre tých mužov, rovnocenných členov farnosti sa vždy našla mzda. Tak ona hovorí, že to je presne ten príklad toho, že v podstate to nebola ani zlá vôľa tých ľudí, ale bola to tá zotrvačnosť, že je to rozdelenie na mužskú a ženskú prácu. Muž je ten, ktorý sa stará o financie, žena je opatrovateľka. Čiže základ, vrátim sa k tomu, čo som mala povedať na začiatku, že ten základ, prečo to je tak, stále to tak je, prečo to tak vnímame, aj keď len podvedome, je práve v tom, že stále u nás pretrváva to bipolárne rozdelenie, že muž je ten, ktorý sa má starať a stará sa o financie, aj keď tomu častokrát nie je, aj keď hovoríme o jednorodičovských domácnostiach, a žena je tá, ktorá má primárne a väčšinovo opatrovať, starať sa, riešiť všetky ostatné záležitosti. My sme včera v rámci tohto nášho podujatia mali takú aktivitu varenie pre páry, teda kurz varenia pre páry. A v rámci toho sme si pripravili také štatistiky. Keďže vy ste, vlastne nikto z vás na tom varení nebol, tak ja by som dovolila si využiť a povedať tie štatistiky, aké sú. A to je, že ženy venujú, je to výskum Inštitútu pre výskum práce a rodiny. Sú to ich štatistiky. Sú z roku 2021, čiže nie sú úplne nejakého zase starého dáta. A z ich výskumu vyplýva, že ženy venujú neplatenej práci v priemere týždenne 30 až 40 hodín. A ešte to rozloženie je také, že z toho 19,2 hodiny je starostlivosť o deti, 7,7 príprava jedál, 5,1 hodiny domáci práce, 5 hodín starostlivosť o zvieratá, 2,5 hodiny výroba, starostlivosť o textílie, pranie a podobné aktivity. Ale čo bolo zaujímavé v tom výskume ešte, že až 70% respondentiek si myslelo, že v porovnaní s partnermi, s manželmi, že vykonávajú tých prác v domácnosti viac, kdežto 47,5% mužov si mysleli, že robia v práce v domácnosti rovnako ako tie ženy. Čiže to je aj to rozdielne možno vnímanie, ktoré ste vy práve spomínali na inom príklade.
Áno, ale presne tie faktory jednotlivé, alebo tie jednotlivé klastre, ako ich zaradil Inštitút pre výskum práce a rodiny, zodpovedajú aj tým výskumom, ktoré robia teda nielen európske inštitúcie, ale dá sa povedať, že to je globálny problém. Takže myslím, že aj práve v tomto výskume je to niekde uvedené, že v súčasnosti 23. roku v európskom priemere ženy vykonávali 40 hodín neplatenej práce. No, samozrejme, predpokladám, že v Portugalsku, Španielsku možno 70, Švédsku, v Norsku 30, hej, takže je to hrubý priemer. Ale aj v tomto výskume IVPR, aj vo výskume Ekonomickej univerzity vysvetlo, bol to síce nereprezentatívny výskum, ako týkal sa západoslovenského kraja, Bratislavy, čiže skôr mladšej populácie, ale práve tam ešte aj to je zaujímavé povedať, že tie nožnice sa otvárajú v neprospech žien, čím sú ženy mladšie, čím majú viac, teda hlavne medzi 30. a 40. rokom, čím majú viac detí. Nezávisí to od vzdelania, ale proste deti a čím nižší vek detí, tým teda viac hodín tej neplatenej práce. Samozrejme s vekom to trochu klesá, pretože vzniká alebo zaniká toľko povinností, ktoré musíte, jednoducho sú obligatórne, musíte ich vykonávať. A v tomto výskume tej Ekonomickej univerzity, ktorú som spomínala, vysvetlilo, že na Slovensku je to až 50 hodín. Opäť v priemere, čiže podľa jednotlivých vekových skupín, podľa regiónov, určite podľa vzdelania, by sme sa dopracovali k tomu, že vlastne pre veľkú časť žien na Slovensku, opäť teda spriemerované, sú tam aj ženy, ktoré sú síce v domácnosti, ale sú ženy, ktoré pracujú 8 hodín denne. Takže im to vychádza tak, že vlastne pracujú, či v platenom zamestnaní alebo neplatenom, dajme tomu 17 hodín denne. Takže to je o akej duševnej hygiene alebo vôbec nejakej fyzickej regenerácii môžeme hovoriť, keď vlastne 3/4 svojho života prepracujete. A ešte jedna zaujímavá vec, bohužiaľ zabudla som to meno slovenskej ekonomky, ktorá spomínala, že problém je v tom, že to nevieme kvantifikovať práve v tom, že táto práca sa nevykazuje teda ako súčasť hrubého domáceho produktu. Ale keby sme ju modelovo vykázali globálne opäť, tak neplatená práca, opäť globálne, tvorí 13,5% hrubého domáceho produktu globálne. Čiže to už je pomerne veľká sila. A čo s tým? Či existujú nejaké návody alebo proste krajiny, ktoré sa takým spôsobom na toto historicky, spoločensky, zvykovo, nábožensky pozerajú inak. O tom sa treba baviť. Ale ak sa budeme pohybovať len tu v priestore našej blízkej Európy, tak takú vôľu k tomu riešiť to má napríklad Rakúsko, Nemecko, Francúzsko, Španielsko, Estonsko, Fínsko, kde hľadajú také spôsoby, ako z tejto neplatenej práce urobiť prácu platenú, v zmysle toho, že zamestnávateľom môže byť samotná tá domácnosť, dáka agentúra, ktorá poskytuje tie služby, alebo štát, alebo obec. A opäť to nie je z takých humanitných dôvodov len, alebo rodovo rovných dôvodov, ale z toho, že tým dôsledkom tej prepracovanosti žien, ak to tak môžem povedať, je to, že v podstate potom majú čoraz menej energie, čoraz menej možností byť na oficiálnom trhu práce, unikajú alebo sú vytláčané z toho trhu práce a vlastne vieme, aké sú tie dôsledky. Hej? Teda postupne sklený strop, znižovanie takého ich postupu, znižovanie príležitostí, znižovanie miest, narastanie rodového mzdového rozdielu, čiže príliš veľa neplatenej práce na pleciach žien, ak to môžem tak jednodušene povedať, má dôsledky aj pre trh práce a pretože tie rodiny, ktorých súčasťou sú aj tie ženy, sú jednoducho chudobnejšie, lebo je iné, keď máte 2 plné príjmy, môžete sa naplno venovať práci a je iné, keď gro vašej pracovnej činnosti tvoria tie obslužné činnosti. A presne ako ste spomenuli, tam je zaujímavé to, že hej, ženy aj na Slovensku, aj v Európe, aj globálne sa starajú o jedlo, teda prípravu jedla, varenie, pranie, prípravu, nejako krásne sofistikovane to tam nazvali, že starostlivosť o textílie, čiže tým sa myslí nielen pranie, ale aj žehlenie a skladanie a podobne. A muži vlastne tie kreatívnejšie činnosti, hej, že zahranie sa s deťmi, oprava elektroniky, auto, bicykle, kolobežky, asi dnes neviem, čo všetko tam môže ešte spadať. No a rekonštrukčné záležitosti, ktoré sa týkajú domov, bytov a tak. Ale samozrejme, že to nie sú veci, ktoré sú tak frekventované a nie sú dennodenne potrebné ich vykonávať.
A vy ste sa teraz akurát dotkli tých dôsledkov, ktoré vyplývajú pre ženy z faktu, že vykonávajú tú neplatenú prácu. Spomenuli ste aj menej voľného času, takisto ste spomenuli ako keby horšiu situáciu na trhu práce. Sú ešte ďalšie aspekty, ktorých sa to týka? Mňa zaujalo tiež, neviem, čo to bolo v tom výskume alebo niekde inde, kde dávali do súvisu neplatenú prácu s množstvom spánku, ktorá sa ženám dostáva, že v priemere ženy spia, tuším, že o 2 hodiny, alebo už neviem, aké bolo to číslo, menej ako muži, a že či teda ešte sú nejaké ďalšie takéto faktory, ktoré sa premietajú do ženských životov. Určite áno, keď sme spomínali, že je to 16 alebo 17 hodín denne práce, tak je jasné, že vy nemáte kde ukrojiť ten čas inde ako práve na spánku, pretože aj niektoré hygienické a iné vlastné činnosti jednoducho musíte urobiť, musíte sa prepravovať, musí tam byť ešte istá mobilita. To je tiež veľký problém, napríklad na Slovensku konkrétne, hej. Aj tá vôľa pracovať a byť úplne účastná na toho práce je v mnohých regiónoch, neviem ako je to tu konkrétne, teraz ma to napadlo, lebo nedávno sme sa o tom bavili pod Zvolenom, že proste ak neexistujú vlakové spoje, autobusové spoje, ktoré vás v príčetnom čase dopravia do zamestnania, tak vy nemáte šancu v tom zamestnaní byť. Aj keby ste neviem ako chceli a boli akokoľvek kvalifikovaná. Takže okrem ako nedostatku spánku, čo je teda zdravotné znevýhodnenie, môžeme povedať, a má to dôsledky, dnes sa našťastie už dosť hovorí o duševnom zdraví. Vieme si predstaviť, že aj istá chorobnosť alebo isté ohrozenie duševného zdravia spolu s takým zníženým pocitom bezpečia, istoty, ale vôbec s tým, čo ľudovo nazývame tou preťaženosťou. Každý vieme, čo si pod tým predstaviť. Ak sa cítite individuálne, osobne preťažený, tak viete, že to má ako taká snehová guľa, sa tam nabalujú ďalšie veci. Zrazu sa objavia diagnózy, teda fyzické, objavia sa konflikty v rodine, objaví sa, nie je to náhoda, hej, že sa objavia rozličné typy závislosti od alkoholu, drog, u mužov častokrát gamblovanie, hej, keď ste takto preťažení. Takže toto je ako keby taká snehová guľa takých dôsledkov. Takže preto to nie je len individuálna záležitosť alebo rodinná záležitosť, aby tie síly boli vyrovnané, aby boli tie príležitosti vyrovnané, ale je to vec, ktorá sa musí riešiť aj na celospoločenskej úrovni, pretože v konečnom dôsledku to má vplyv aj na ohrozenie nášho verejného zdravia, individuálneho zdravia a vôbec na našu odolnosť, na našu výdrž a to, že momentálne žijeme, už to opakujeme asi do nekonečna pri každej príležitosti, a že žijeme vo veľkom nápätí, vo veľkom strese, že tie elementárne naše istoty sú ohrozené, cítime ohrozenie bezpečnosti, čo nebývalo. Slovensko bola krajinou, kde tá bezpečnosť vo verejnom priestore bola vysoká. Neobávali sme sa takých vzájomných konfliktov alebo fyzických konfliktov a podobne. Dnes už aj toto ako keby neplatilo, čiže vyslovene v súvislosti s tými strachmi o základné istoty, základné hodnoty je veľmi dôležité mať na poriadku a upratať to, čo je úlohou naozaj, alebo čo sa dá upratať aj a riešiť nejakými rozumnými návrhmi verejných politík. Takže asi je na nás všetkých, aj na tých ženách, ale aj samozrejme aj na mužoch, aby sme apelovali na tých politických stakeholderov, aby to, čo sa nielen na zamestnávateľov, ale presne aj na samosprávu, aby sa niektoré veci riešili v prospech toho, aby ani muži, ani ženy neboli preťažené či už v zamestnaní, alebo vlastne aj v svojom rodinnom živote, vo svojich domácnostiach. Ešte predtým, ako prejdeme možno k tým stakeholderom, tak ostaňme chvíľku v domácnosti a moja otázka je, či sa mení zapojenosť mužov do týchto domácich prác nejako v čase. Že či na toto sú nejaké dáta. Viem, že sa to mení v niektorých možno iných krajinách, alebo aj historicky, možno nám môžete povedať, či to bolo iné v iných krajinách, ale ako je to na Slovensku? Určite sa to mení teda je podľa jednotlivých geopolitických priestorov. Podľa môjho názoru to veľmi súvisí aj s konfesiou. Asi nie je náhodou, že protestantské krajiny, severské krajiny boli vždy teda, keďže táto rovnosť a rovnostárstvo je bytostne ako pre protestantizmus a istý minimalizmus, skromnosť je teda príznačné, tak sa to samozrejme premieta aj v tom rodinnom živote, aj v tom rozdelení a delegovaní jednotlivých povinností medzi seba navzájom, aj v komunite a podobne.
Ale myslím si, že ak máme nejakú správu v oblasti rodovej rovnosti, v oblasti gender studies alebo feminizmov, alebo akokoľvek nazveme tieto nové usporiadania a nové možnosti sveta, tak je to práve ten výskyt nových mužov a nových otcov bez úvodzoviek. Myslím si, že je to generačná vec, ktorú aj na Slovensku badáme. Nechcem to ako presne zadefinovať, ale myslím si, že v tej generácii mužov pod 40 rokov alebo okolo 40 rokov je jasne vidieť, že už celkom neplatia ani na Slovensku a myslím, že na celom Slovensku takéto fixne tradičné vždy a pre všetkých to rozdelenie, že teda muž je ten, ktorý nosí financie a žena je tá, ktorá opatruje. Myslím si, že je to aj tým, že už táto generácia mužov bola možno vychovaná matkami s iným názorom, s iným... Ale samozrejme, neplatí to paušálne, ale hovorím, že asi opäť zase smerom k tým verejným politikám a k tým stakeholderom, ak by sme sa skrz celé politické spektrum na niečom zhodli, tak si myslím, že je to práve to, že je to vynikajúce, že v súčasnosti sa aj muži podieľajú na výchove a starostlivosti o úplne celkom malé deti, o tom, že je tu snaha z tých dôvodov, ktoré nie sú len ekonomické alebo také utilitárne, čerpať rodičovskú dovolenku, čerpať otcovskú dovolenku, že to má také konkrétne benefity aj pre ten samotný vzťah medzi partnermi a medzi manželmi. Čiže myslím si, že toto je dobrá správa a v konečnom dôsledku teda budú z tejto správy profitovať nielen tí partneri, muži, ženy, ale aj verím tomu, že aj tá generácia detí, ktorá si užije naozaj tú plnú starostlivosť tých rodičov. Takže ak sa niečo zmenilo k lepšiemu, myslím, na tom usporiadaní a behu toho nášho v úvodzovkách tradičného sveta, tak si myslím, že je to práve to. A keď sa môžem spýtať, aké sú nejaké konkrétne dobré príklady zo zahraničia, ktoré by sme v tejto oblasti mohli aplikovať aj u nás? Ja si pamätám, že som raz v nejakej debate počula, že v severských krajinách, napríklad čo sa týka starostlivosti o domácnosť, tak jednak, že muži majú oveľa dlhšiu ako keby tú rodičovskú dovolenku a jednak, že aj muži aj ženy si ju môžu napríklad čerpať v rôznych ako keby častiach života toho dieťaťa, hej, že je tam oveľa väčšia variabilita. Takisto, že zamestnávateľia napríklad sú oveľa ochotnejší poskytnúť tomu zamestnancami nejaký čiastočný úväzok, aby vedel možno postupne sa zapojiť do toho pracovného procesu aj popri starostlivosti o dieťa. To mi tak, ako som si na to teraz spomenula, ale či by ste nám vedeli povedať niečo takéto konkrétne, čím by sme sa inšpirovali? Opäť jedna vec, ktorú vždy pripomínam, na začiatku 90. rokov jedna expertka z Veľkej Británie, bohužiaľ som tiež zabudla jej meno, nám povedala, že aby sme si nenechali vnútiť tú realitu čiastočných alebo skrátených úväzkov všeobecne, ako pre celý životný cyklus. Čiastočné úväzky sú fajn, keď sa vraciate, dajme tomu po rodičovskej dovolenke, keď máte starostlivosť o iných členov rodiny odkázaných, napríklad do rodičov sa musíte starať a podobne, ale celoživotne je to pre ženy obrovská pasca. Zase práve pre ženy je to obrovská pasca, pretože vieme, že 50% úväzok nikdy neznamená 50% mzdy, o mnoho menej, a obvykle ani neznamená polovičný objem práce, ale opäť je to viac ako objem práce. Ale hlavný ten nedostatok je to, že jednoducho pre väčšinu zamestnávateľov nie ste plnohodnotným zamestnancom v tom zmysle, alebo zamestnankyňou v tom zmysle, že s vami ráta pri všetkých benefitov, nezúčastňuje sa toho vzdelávania, ste proste na druhej kolaji, čo sa opäť prejaví potom veľmi neblaho práve pri tých dôchodkoch a podobne a môže aj sa prejaviť pri sociálnom vylúčení žien. Takže touto cestou, ako si myslím, našťastie nepôjdeme a nemali by sme ísť ani preto, že Slovensko má zase iný problém. Je dobré možno pracovať pre ženy celoplošne na skrátené úväzky, ako napríklad v Holandsku, kde väčšina žien vďaka takým rozličným daňovým výhodám, ktorých sa celkom presne nevyznám, ale jednoducho sa ženám, ktoré žijú v partnerskom vzťahu a majú 2 plné príjmy, oplatí pracovať, dajme tomu na 80% úväzok, pretože to vyjde na rovnako, hej, ako na 100%, ale Slovensko má jeden zásadný problém a to je úplne gro, podľa mňa, na ktorom by sme sa takisto mali zhodnúť skrz celé politické spektrum, a to sú jednoducho prínízke mzdy. Nízkosť našich miest nie je ospravedlniteľná ani produktivitou, ani výkonnosťou, ničím. Čiže pri výške miest, pri tej nízkosti skôr našich miest je veľmi ťažké hovoriť potom o nejakých moderných formách organizácie práce a o týchto benefitoch, ktoré sa týkajú stlačeného pracovného času a podobne. Ale tie typy benefitov, ktoré ste spomínali, môžu byť teda nielen na celoštátnej úrovni. V týchto krajinách ako Francúzsko, Španielsko, nemáme hovoriť len o severských krajinách,
Severské krajiny, áno, v tom rovnostárstve je obrovská výhoda, že ich mzdy sú rovnako vysoké, by som povedala. Hej. Že z hľadiska výšky mzdy je úplne jedno, či pracujete v kancelárii ako úradnička, alebo ste učiteľka v škôlke, alebo ste skladník, alebo kopete so zbíjačkou. A preto je aj možné, a preto častokrát vidíte v týchto povolaniach pre nás tradičných mužských alebo tradičných ženských aj mužov. Myslím, že v Švédsku konkrétne je dlhodobo viac mužov, učiteľov v materských školách ako žien. Práve preto, že tá rovnosť miest prináša aj rovnosť statusu. Opäť si myslím, že je to veľmi dôležité. Hej. Nikto sa nad nikoho nevyvyšuje a nikto nemôže byť ponížený za akýkoľvek typ práce. Každá práca je rovnako dôležitá, každá práca je viac menej rovnako oceňovaná. Takže to je obrovská výhoda a tam si myslím, že touto cestou by sme sa mohli ďalej inšpirovať. A smerom k tým zamestnávateľským organizáciám, čo by mohli urobiť, nedávno som čítala presne taký príklad zo Španielska, tiež v takej hornatej oblasti Španielska, kde bol problém dostaviť sa za prácou. A jednoducho samospráva vymyslela to, že kúpila tri tie, ako sa tomu povie, tie malé mikrobusy 9-miestne, ktoré teda tých 30 ľudí prevážali, 30 žien zhodou okolností, ktoré by boli nezamestnateľné, prevážali každý deň z práce a do práce. Čiže to je investícia, ktorá sa vráti veľmi rýchlo, alebo sa oplatí jednoducho, až sa teda z takéhoto opatrenia, tak písali teda v tej štúdii, že z tohoto opatrenia sa stala vlastne taká oficiálna doprava v tej obci, akože smerom teda k tomu zvozu do toho zamestnania. Vo Francii sú to vlastne také benefity zase, ktoré sa týkajú, my by sme to nazvali také vouchery, že zamestnávateľ vám vlastne poskytuje taký voucher, ktorý si môžete vybrať ako na opatrovanie detí, dajme tomu mimo oficiálnych škôlok, jaslí, hej, opatrovateľku alebo kohokoľvek môžete tou sumou zaplatiť, aj príbuzného, starých rodičov a podobne. Takže tých inšpirácií je veľa a dokonca sa to teda zdá, že je to iba európska záležitosť, ale že vraj teda je to problém, ktorý je vnímaný ako problém aj v Centrálnej Ázii a dokonca pred 2 rokmi práve v tom výskume IVPR som našla, myslím, že 20 krajín na svete malo nejakým legislatívnym spôsobom ošetrenú tú neplatenú prácu. Teda, že najmä ženy, teda nielen ženy, ale najmä ženy, ktoré vykonávali prácu v domácnosti, boli ako keby v zamestnaneckom pomere, či už smerom k štátu, k obciam, alebo cez nejaké agentúry a boli to aj krajiny ako Burkina Faso, Tanzánia a podobne. Takže je to vnímané ako problém, ktorý je celosvetový. A myslím si, že aj to je zase tá inšpirujúca alebo taká mobilizujúca vec pre nás, že nie sme v tom sami a nemôžeme sa dáko utiekať len k tomu, že niečo je tradícia. Áno, niečo je tradícia, niečo je dôsledok dákych nerovností, ale nie je dôvod to dákym spôsobom generovať tú nerovnosť ďalšie 10 ročia. A myslíte, že tá nerovnosť na Slovensku je aj nejakým následkom toho socialistického ako keby modelu v rodiny? Viete, čo ja si nemyslím, práve naopak, že aj keď samozrejme tá proklamovaná rovnosť vtedy bola naozaj proklamatívna, ale to, že ženy účinkovali, ak to tak môžem povedať, na trhu práce, bola samozrejme. Bolo minimum žien, ktoré boli v domácnosti, ale samozrejme nebolo to ani zakázané, ani trestné. Však vieme aj z konkrétnych lokalít, najmä z menších miest, že niektoré ženy naozaj boli v domácnosti celý život. Ale takže v 90. rokoch naozaj bolo pre nás zaujímavé, keď sme chodili po európskych workshopoch, ako kolegyne z Portugalska rozprávajú o tom, že dosiahnuť pre nich 40% zamestnanosť žien je teda neuveriteľná ambícia. Toto je nám samozrejme, čiže myslím si, že práve preto, že nemusíme objavovať koleso, že bolo by veľmi zlé, keby sme sa nechali vytlačiť z toho trhu práce, alebo sa z nejakých ideologických dôvodov si nechať vnútiť to, že miesto ženy je iba v domácnosti, pretože toto sme prešli, akože prešli sme 10 ročiami vlastne aj industrializácie so všetkými dôsledkami, ktoré to prinieslo, ale myslím si, že to, že ženy sú absolútne nezastupiteľnou súčasťou trhu práce na Slovensku, sa jednoducho nedá vziať späť a je to výborné. Keď som sa pýtala, a nebudem teraz menovať koho známeho, lebo niektorí ho asi tu by aj poznali, že vlastne prečo vôbec takú debatu my chceme viesť, že vlastne tá neplatená práca v domácnosti je predsa pre ženu ako keby nie pasiou rovno, ale takou akoby
povinnosťou, ale vlastne povinnosťou, ktorú ženy robili vždy a muži majú iné úlohy, ktoré by mali plniť, tak čo by ste vlastne na tento pohľad povedali vy? Tak samozrejme, vždy z nášho pohľadu v našej bubline európskej a podobne sa nám javí to ako vždy a všade, ale samozrejme boli aj matriarchálne spoločnosti, boli a dosiaľ sú kmene komunity, pre ktorých je samozrejme úplne iný prístup a nemusíme rovno hovoriť o Amazonkách. Ale myslím si, že to je možno ani nezlá vôľa, je to naozaj taká zotrvačnosť, ale tam je zase kritérium toho, hovorili sme si, že čo je neplatená práca, teda tá, ktorá je zjavne produktívna, ale nedostávam za ňu mzdu. Ale keď už sme spomenuli aj zosúľaďovanie pracovného, rodinného, osobného života, takže o zosúľaďovaní hovoríme vtedy, ak to, čo robíte mimo prácu, to jedno, či platenú, ale neplatenú, je to, čo robíte s radosťou a pre seba. To je ten rodinný a osobný život. Tak ak niekto teda rád zahradkárči, alebo prečo by nezahrať, verím, že to je produktívna činnosť a môže ju vnímať ako pasívu. Sú aj ženy, ktoré napríklad rady žehlia, hej. Takže môže to vnímať tak, ale nemyslím si, že to by bolo práve žehlenie alebo umývanie okien je práve nejaká činnosť, ktorú môžeme považovať za vrchol našej ambície, pokiaľ ide o zosúľaďovanie. Asi keby sme sa úprimne každý z nás pýtali, čo by rád robil, tak to budú činnosti ležať s knižkou niekde, sedieť niekde pri pive, stretávať sa s priateľmi, cestovať po svete a podobne. Takže nenechajme si vnútiť teda zase ani to, že našou pasiou je zrovna presne žehliť a podobne. Lebo zároveň sú tu aj také rodové stereotypy, ktoré hovoria, že ženy by mali variť, žehliť, kdežto muž sa stará o záhradku alebo niečo opravuje, čo nehovorím, že nemusí tak byť, ale nie nevyhnutne to vlastne musí byť modelom, ktorý v každej domácnosti funguje. Mnohé ženy sa vyjadrili, že totiž to okrem toho, že tá neplatená práca je fyzicky niekedy náročná, tak častokrát vykonávajú aj činnosti, ktoré sú psychicky ako keby náročné v rámci tej neplatenej práce, ako či už to je nejaká organizácia domácností, alebo proste aj udržiavanie nejakých takých vzťahov v rodine, alebo aj medzi rodičia, deti a tak ďalej, z čoho môžu teoreticky možno prámeniť aj nejaké psychické problémy, alebo je tam taká väčšia psychická záťaž, tak je tam prepojenie tejto neplatenej práce a jeho množstva možno s nejakými takýmito problémami u žien? Určite áno, ja si myslím, že ak by sme sa spýtali, ak by tu sedel namiesto mňa, alebo sedela terapeutka, psychologička, psychiatrička, tak by nám určite potvrdila, že áno, opäť smerujem teda nenáhodou k tej problematike duševného zdravia, pretože pri akejkoľvek nespokojnosti, frustrácii, preťaženosti, nešťastí vnútornom je teda úplne jedno, ako máte tie pomery usporiadané v tej rodine. Ak teda niekto chce variť doma, či je žena alebo muž a niekto chce opravať motocykel, tak je úplne jedno, je to otázka naozaj len tej rodiny, ako to majú rozdelené. Do toho im nemá čo kafrať ani verejná politika, ani nikto iný. Ale ak je to naozaj tak, lebo tie činnosti, o ktorých sme hovorili, že väčšinou sú teda delegované na plecia žien. Zase v tom globálnom meradle som čítala, že je to asi 72,5 v globálnom meradle tých činností všetkých, ktoré sa dejú, ale určite by som ich teda tiež nezužovala práve ani na varenie, ani na tú starostlivosť o textílie. Aj v tomto výskume spred tých 2 rokov je taký faktor, že manažment domácnosti a rodiny. A presne tieto činnosti, ktoré súvisia s dnešným typom aj rodičovstva už, hej, koľko vlastne denne strávite nad EduPageom a proste nad organizáciou naozaj takou sofistikovanými činnosťami, ktoré ale môžu byť pre niekoho, alebo aj sú reálne nakoniec vyčerpávajúce, stresujúce a podobne. Takže možno aj to je taký apel práve na to, aby sa tie síly rozložili, aby sme si to nedali vnútiť, že je to našou povinnosťou, alebo teda povinnosťou žien, pretože nikto nie je ani Amazonkou, ani Herkulom, aby zvládol všetko. Takže je to absolútne legitímne nárokovať si ten čas na oddych, nech ten oddych realizujete, naberáte sílu na to, aby ste zase sa mohli vrhnúť do takto širokospektrálnych činností, ktoré sú bohužiaľ stále neplatenou prácou.
Vy ste povedali ešte niekde v úvode, že jedným zo základných krokov k tomu, aby sa zmenila situácia, čo sa týka neplatenej práce, teda u nás v spoločnosti, je uznať, že neplatená práca vôbec existuje. Tak zaujímavé, že či u nás v spoločnosti sme už v tom bode, že minimálne máme to uznané a či sa môžeme teda prehupnúť do toho ďalšieho kroku, čo s tým robiť. O tých krokoch nejakých konkrétnych sme sa trošku už bavili, ale že či vôbec na Slovensku je uznané, že takýto termín je, lebo naozaj, keď sme s tou témou prišli, musím povedať, že keď mi na to odpovedali muži hlavne, tak oni to nevnímali ako nejaký taký akože problém, ktorý by nás trápil natoľko, že by sme sa ním mali zaoberať a už vôbec nie, aby sme mu mali venovať nejakú diskusiu a tak ďalej, čo mi príde ako úplne len nejaká taká malá základná vec. Tí, ktorí o tom rozhodujú, teda tí, ktorí tvoria verejné politiky, presvedčili zase ten ekonomický argument. A opäť tá spomínaná štúdia pani ekonomky, ktorá hovorí o tom, že nič nebráni tomu, práve tá ekonomická argumentácia, teda naše expertky by mali presvedčiť svojich mužských kolegov o tom, že nič expertne, odborne nebráni tomu, aby sme do tých národných účtov tzv. A do hrubého domáceho produktu sa pokúsili začleniť práve tú prácu, ktorá je zatiaľ nekvantifikovaná, teda je neplatená, alebo že v konečnom dôsledku teda tým benefitom bude naozaj aj vyšší hrubý domáci produkt a vlastne viac bohatých rodín a väčší príjem tej rodiny. Takže toto by malo byť asi ambíciou opäť skrz celé politické spektrum tých, ktorí rozhodujú o našich verejných politikách a tým pádom aj o našich životoch, aby sme spoločne takéto niečo presadili. Pretože asi nebude na tom škodovať nikto. Jednoducho je to otázka bohatstva spoločnosti a vieme, že v 21. storočí, aspoň v európskom priestore, by nemali existovať bohaté spoločnosti s chudobnými rodinami a s chudobnými jednotlivcami. Takže myslím si, že je to taká konsenzuálna záležitosť, že ono to znie veľmi na jednej strane ekonomisticky, na jednej strane ako feministická ekonomika, ale na druhej strane je to úplne utilitárna bežná vec, ktorá prináša benefit všetkým. A je to tak teda, že je vyčíslené koľko, alebo teda ten vplyv neplatenej práce na hrubý domáci produkt, že vieme povedať aj nejaké číslo k tomu? No, to ma zaujalo, že teda, ale hovorím, je to globálne meradlo, neviem v miliardách, teraz to som zabudla, ale že je to globálne je to 13,5% hrubého domáceho produktu. Áno, teda som myslela teda, že na Slovensku, či také niečo máme, či no, také čísla, či sa... Keď teda európsky priemer je 40 hodín týždenne, Slovenky pracujú 50 hodín týždenne, tak u nás to typujem, že to bude aspoň 15 a možno aj viac percent hrubého domáceho produktu. Áno, ďakujem. A ja teda sa pozriem len, koľko je hodín, aby som vám dala šancu sa tiež niečo spýtať. Možno v tomto momente, keďže sa nám blíži 8 hodina a my potom okolo 7:30, alebo teda tesne pred 7:30 budeme musieť končiť kvôli tomu, že máme tu ďalší program, máme tu koncert, tak chcem vám dať aj priestor na otázky z publika. Máme pomerne krátke šnúry, takže budete musieť prísť k nám, alebo teda ja vám podám mikrofón, ak dočiahnem. Ak by niekto sa chcel niečo spýtať pani Porubenovej, tak teraz je tá možnosť. No, nikto nič, tak budeme teda my plynulo pokračovať teda v tej diskusii a ja sa teda spýtam možno takú otázku, že ak niekto, toto je úplne konkrétna otázka, že ak niekto má doma problém s touto témou neplatenej práce, čo by ste mu poradili, ako v podstate začať ten dialog s partnerom na túto tému? No to je dobrá otázka. Akože, aká inštitúcia by to mala riešiť? Asi žiadna inštitúcia, asi je to otázka diskusie. Ale ja som takisto radšej vidím ten pohár poloplný ako poloprázdny.
Ja si myslím, že že v partnerských vzťahoch teda vzniká mnoho, ako sa hovorí, že slova sú prameňom nedorozumenia, ale ja si skôr myslím, že tá absencia slov je prameňom nedorozumenia. Lebo nielen ženy, ale aj muži častokrát sa v partnerských vzťahoch, v rodinných vzťahoch sa odvolávame na to, že ten druhý musí ako intuitívne vycítiť, mať správnu domienku, priznať. A vieme, že to tak nie je jednoducho. Čiže ak niečo chcem, tak to jasne musím verbalizovať a skúsiť začať o tom hovoriť. A opäť asi všetci vieme na rozličných úrovniach a s rozličnými typmi ľudí, s ktorými žijeme, ktorí sa zdajú nekompatibilní a povieme, že s týmto alebo s tou sa nedá diskutovať, že v konečnom dôsledku ako tá dennodenná snaha o tú diskusiu prinesie vždy ten posun. Ne? Čiže dialog je základ. A asi každý, aj keď to nemusia byť tie najlepšie príbuzenské vzťahy, keď nemáte osvietenú svokru alebo mamu, ktorá vie vám pomocou, alebo svokra, tak určite máte nejakého spoločného priateľa, priateľku, nejakú autoritu v úvodzovkách, s ktorou sa dá o tom hovoriť a ktorá má vplyv na tých vašich najbližších a podobne. Takže nebyť ticho a tak ako vo všetkých iných problémoch a neutápať sa v takom svojom nešťastí, urazení alebo v takom pocite nespravodlivosti, ale komunikovať to. Ešte by som sa možno chcela spýtať, keďže máme tu pomerne veľa žien, aké sú vaše skúsenosti s neplatenou prácou vo vašej domácnosti alebo teda v rodine a či to považujete ako tému alebo ako problém? A teda, keď sa môžem konkrétne spýtať, že koľko z vás, keď môžete dvihnúť ruku vyslovene, že považujete neplatenú prácu ako problém vo svojej vlastnej domácnosti? A to je zaujímavé, že presne, že hovoríte, že nie, že máte takého partnera, s ktorým máte delenie prác v domácnosti také, že vám to vyhovuje? Ešte niekto nejakú skúsenosť by nám chcel možno povedať? No musím povedať, tak to je také ako čierny humor teraz. V pondelok som bola na pohrebe, zomrel nám spolužiak náš, možno ste čítali v médiách, Duško Giertl, muzikant, ktorý nikdy, teda celý život žil sám, akože napriek tomu, že v dome, takže mali sme tam ako spolužiaci veľký priestor, mohli sme tam do rána hulákať, variť si, čo sme chceli a podobne, že tam nebola žiadna žena, ktorá by dirigovala jeho ani nás. A za tie roky tiež pri tých debatách vzniklo, že Duško, akože, a potom tmolili sa tam, že prečo tu akože žiadna žena nikdy akože evidentne s tebou nebývala, že prečo si asi nechcel, že prečo tu nebol. On že vieš, však akože boli tu, ale že ja som si všimol a že teda tiež ako išli roky a že hlavne, že čím je väčší ten rozdiel vekový, hej, dajme tomu už mal 60 a tie dievčatá mali stále málo, ale chceli ho napriek tomu, ale že proste, že aj akokoľvek sa tvárila zaľúbene, takže vlastne že ani jedna, ktorá prešla mi životom, že nemala ten pocit, že by mala urobiť niečo pre mňa. Ako môžem povedať, že všetky sa starali len teda o seba a o to, že vlastne teda, že ja som aj, a keďže varil, dobre, takže ja som varil, ja som sa staral a že vlastne sa starali len o seba, ležali, spali, pozerali do mobilu, ale že on hovorí, že či je to generačná vec, že či je to taká norma teraz, ale presne, akože keď to nie je to tradičné uskupenie, ale prídete do bohemského prostredia, tak máte pocit, že stále ste sama za seba tam a vlastne nemusíte nič. To je tak ako na osvieženie len.
Neviem, ako to chodí takto, keď sa striedajú tí partnerky po veľmi krátkom období, ale teda, že tiež tam asi možno nie je ten pocit toho nejakého záväzku alebo vzájomnej zodpovednosti aj za toho druhého. Nemusí to tým mužom ani vyhovovať, že zdá sa teda, že on to robí rád, že sa rád staral, rád varil, ale mal ten celoživotný pocit o to, že nikto sa vlastne nestaral o to, čo chcem ja, alebo čo by padlo dobre mne. A teda možno otázka potom na mužov, či vy očakávate, že teda žena bude sa o vás starať takto? Že ako sa pozeráte na to rozdelenie povinností vo vzťahu a v rodine? Videla som tam vzadu, že niekto kýval hlavou, že nie, neočakáva to. Ale kýva iba jeden, tak nedovidím možno na všetkých, tam za stĺpom nevidím, ale... A jeden radšej odišiel. Takže, lebo je toto diskusia, ale zároveň by sme chceli, aby to bolo také možno vzájomné zdieľanie si svojich pohľadov na túto tému, aj možno svojich skúseností. Tak ak by niekto z vás chcel nám povedať svoj pohľad na vec, tak boli by sme veľmi radi. A keď nie, tak ja som si teraz spomenula, že som počúvala dávno, myslím, že to bolo nie v ženskom rode. Pomôžte mi, taká relácia na Silná zostava, pardon, áno. Silná zostava, ktorá sa, už neviem, či venovala presne neplatenej práci alebo téme s ňou súvisiacou. A bola tam aj v podstate pani, ktorú si bohužiaľ už meno teraz nespomeniem, ktorá hovorila, že ona pochádza z rodiny, kde to rozdelenie rolí v rámci toho, čo robí žena muž, bolo také povedzme tradičnejšie v zmysle, že ona to tiež prevzala zo svojej rodiny, že sa primárne ona stará o tú domácnosť a muž vykonáva také tie opravárske práce alebo možno maximálne nakupuje a tak ďalej, ale že čo si všimla veľmi zaujímavé je, že jej synovia, povedala, že má 3 synov alebo 2, ale že jej synovia to neprevzali ako keby z tej rodiny už. Že čím to je, že ona ich to, sama sa vyjadrila, že ona ich to nejako akože neučila, že toto usporiadanie nie je povedzme buď v poriadku, alebo že ona to prežíva tak, že by to malo byť nejako inak, ale tí synovia vlastne sa správajú inak vo vlastných rodinách, čo je potom otázka, či toto je niečo generačné. No, ja si myslím, že je to generačná záležitosť, ktorá ale súvisí s tým, že asi, keď mám natvrdo povedať, že čoraz menej tých informácií, ale aj vlastne aj tých postojov a toho správania už preberáme od rodičov. Sme inšpirovaní častokrát vlastne skôr tými našimi kamarátkami, vekovo blízkymi ľuďmi, ale aj tými vzormi, vďaka tomu, že žijeme internetovú dobu, nikto nie je odkazaný teraz mať vzor zo svojho príbuzenstva, zo svojej dediny, zo svojho mesta, či inšpirujeme sa čímkoľvek. Takže myslím si, že častokrát, určite to všímate všetci v každodennosti, že presne toto, čo ste spomenuli, že sú ľudia, to je jedno, či muži, ženy, ktorí pochádzajú z toho najtradičnejšieho prostredia a možno je to aj taká otázka vzdoru alebo takého opozitného nejakého postoja, aj to je možné, že vždy voči tej rodine. Ale platí to aj naopak, že keď ste vyrastli vo veľmi liberálnej rodine, ja napríklad presne, akože môj otec bol o mnoho rokov mladší od mamy, nebol Slovák, proste mama bola v pozícii a nikdy to od nej neočakával, proste a ona si ani nikdy nepripúšťala, že by mala niektoré veci robiť a napriek tomu si ju vážil za iné veci. A nemôžem povedať, že som jednoznačne ja išla do života s takýmto postojom. Že keď prišiel ten čas alebo nejaký vážny partnerský vzťah manželský môj, tak ako keby, neviem čím som bola inšpirovaná, keď si to tak teraz premietnem, keď som mala 23-25 rokov, ale vonkoncom nie je práve tým domácim prostredím, že či je to tiež ten vzdor, že proste možno mi z dôvodov, ktoré boli iné, ako konkrétne vzťahy mojich rodičov, niečo mi na tom nesedelo, niečo mi vadilo, alebo človek hľadá niečo iné. Čiže tiež som sa musela vlastne cez vlastné nejaké omyly alebo presvedčenie, že prečo by to malo byť takto,
si doslova prekúsať k nejakému terajšiemu postoju, že malo by to byť takto a takto a keď niečo chcem, tak to musím povedať a musím si to tak zariadiť a keď hovorím áno, tak je to áno a keď hovorím nie, tak hovorím nie. Častokrát toto je problém, hej. Aj v prostredí veľmi vzdelaných a samostatných žien vnímam, že hovoria nie, nepotrebujem pomoc, nechcem a myslia áno a čudujú sa, že to potom nevychádza. Takže celkom jednoznačne definovať, artikulovať, čo chcem a naozaj byť voči sebe aj voči tomu druhému otvorený, čo chcem, lebo nikto sa nikdy nebude celý život domýšľať, že o čom snívate a čo si myslíte. To je veľmi dôležité. Ja som si ešte všimla, keďže máme ešte trošku času, ak by ste sa predsa len chceli spýtať, tak ja vám kľudne dám možnosť. Ale keď nie, tak ja som si všimla v podstate na sociálnych sieťach, a to prioritne teraz myslím Instagram, aj také rôzne účty žien, ktoré ukazujú taký ten skôr spôsob života, že žena je v domácnosti, má viac detí. Sú to skôr akože zahraničné účty, neviem, či na Slovensku také sú, ale ako keby dosť veľa ich je zahraničných, že ako keby práve, že idú tým spôsobom opačným, ako my sa bavíme. Ale sú to americké účty, tak možno je takýto rozdiel veľký medzi Európou a Amerikou v tom vnímaní, alebo ako vy sa na to pozeráte? Tak určite áno, samozrejme, že Amerika je o mnoho tradičnejšia v tom a tam asi zbytočne hovoriť, alebo a nemáme prečo sa zaujímať o to, že či tam, aká zamestnanosť žien alebo nezamestnanosť žien. Čiže ten tradičný model tej dokonalej rodiny a tej starajúcej sa ženy a domčeka na predmestí je tam naozaj väčšinovo prítomný a rozšírený, ale aj znútornený, tak asi pre väčšinu ľudí, alebo veľkú časť ľudí, nechcem teda naozaj teraz kvantifikovať, to tak je. Ale myslím si, že asi aj to bolo treba povedať asi hneď na začiatku, že našťastie aj my už žijeme teda tú dobu alebo ten čas a možnosť tých rozmanitých príležitostí a rozmanitých modelov života. Hej? Keď pred rokom 89 tu bol ten jeden väčšinový model, ľudia chodili na strednú školu, na vysokú školu, po vysokej škole, po strednej škole sa zosobášili do roka, teda polovica neviest sa vydávala tehotných na Slovensku. To bolo také špecifikum, ale nie preto, že by... Lebo jednoducho preto, že to vedeli, že ten život je jasne nalinkovaný. Do 30-ky mali 2 deti, ženy odchádzali do dôchodku 54, 55, 56 ročné, potom sa starali o deti. Čiže nebolo toľko tých alebo neboli žiadne možnosti vybrať si tú svoju vlastnú cestu. A teraz, keď tie možnosti sú, a samozrejme je to už generačný posun, mnohá generácia mladých ľudí nezažila to, čo bolo pred rokom 89, a verím, že je dosť veľké percento ľudí, pre ktorých je to celkom legitímne, pre ktorých je to presne životný výber. Teraz nemyslím tieto instagramové príbehy, ktoré ukazujú ten umelý svet a tie dokonalé vzťahy údajne a dokonalé krásne domy a nalaštené dokonalé krásne mamičky, ktoré majú 6-7 detí, ale pritom vyzerajú stále ako fotomodelky. Tak to vieme, že to tak nefunguje len tak samé od seba, alebo bez dákej externých vplyvov, externej pomoci a takého mimoriadneho finančného zázemia. Som si pripomenula jeden výskum, ktorý robil Český sociologický ústav, ale už je to aspoň 15 rokov, ktorý sa pýtal žien, že keby si mohli vybrať bez ohľadu teda na ich reálne partnerstvo, ale bez ohľadu hlavne na ich finančné možnosti a tú finančnú realitu, že ako by teda viedli svoj život, že či by sa vydali a mali deti, či by pracovali, alebo či by kombinovali pracovný osobný život, či by žili úplne single. A v Čechách bolo zaujímavé, ktoré sú mnoho, vieme, že liberálnejšie, ateistickejšie a tak ďalej, ako Slovensko. Už aj vtedy pred 20 rokmi, alebo 15, asi pred 20 skôr, bolo 20% žien, ktoré povedali, že keby mohli, tak si zvolia proste, asi 60% bolo takých žien, že presne to zosúladenie pracovného rodinného života, mať aj rodinu, mať aj perfektnú prácu a nájsť nejaký balans medzi tým. Asi 20% bolo v Čechách žien, ktoré povedali, a už to boli ženy, ktoré už mali rodinu, že keby mali tú možnosť, takže asi by ostali single skôr a žili taký život podobný, ako žijú muži, ktorí ich obdivujú, hej, že sa športujú, stretávajú sa s kamarátmi, angažujú sa dáko občiansky. A 20% žien povedalo teda, že by sa venovali výhradne rodine. Tak ja si myslím, že keby sme dali takúto otázku na Slovensku ženám, a nielen otázku, ale tú možnosť, že asi by bolo dosť žien, ktoré by, tiež myslím, že minimálne tých 20% žien by povedalo, že by
vôbec by im nechýbala taká ani sebarealizácia. Pokiaľ by im nechýbali financie, tak by to jednoducho dali takto. Pamätám sa, že tiež pred 20 rokmi sme robili výskum práve na Inštitúte pre výskum práce a rodiny pre KOB jednotu. V tom čase ešte jednota mala tie malé potraviny skoro v každej obci a chceli niečo spraviť, vtedy nejaký benefit, že pre tie zamestnankyne práve v tých malých predajniach, čo by tak chceli a podobne, aké dovolenky, aké iné príspevky. A vtedy nás prekvapilo tiež, lebo bola tam aj taká otvorená otázka, že nechceme nič, len peniaze. A to svedčí zase podľa mňa o tom, nie o tom, že by boli Slováci, Slovenky chamížni, ale to, že tie mzdy sú prinízke. Tie predavačky to boli väčšinou pokladničky, alebo teda všetko v jednom, v týchto predajniach hovorili, že keby mali tú možnosť, keby tí ich muži, ich manželia mali dvojnásobný plat, takže jednoducho by chceli zostať doma, pretože tá práca ich nebaví, nezaujíma, je ubíjajúca, je za málo peňazí. Takže aj toto je celkom legitímne povedať, že keď mám tú možnosť za voľbu, tak samozrejme pre niekoho a určite nie pre percento ľudí, pre veľkú časť ľudí môže byť zaujímavé to starať sa vyslovene len o rodinu, o seba, o svoju domácnosť. Asi je dôležité akceptovať každú tú cestu podľa toho, kto si čo v živote vyberie. A keďže náš čas debaty sa chýli ku koncu, tak ja sa ešte raz na vás pozriem, či predsa len nechcete mať nejakú otázku poslednú. A ak nie, tak ešte sa vás pýtam, keďže my sme robili sériu takýchto večerov, ktoré sa týkali nielen teda neplatenej práci, ale aj na iné témy rodovej rovnosti. Či nám viete odporučiť buď nejakú dobrú literatúru na danú tému, alebo hoci, ja neviem, či nejaký film, alebo čokoľvek, nejaký proste iný žáner, okrem debaty, ktorým by sme si vedeli rozširovať obzory v týchto témach? No, ste ma prichytili, akože teraz sa budem musieť priznať, čo ja robím v rámci relaxu. A že čumím na Vojo a Netflix a podobne, ale na čo? Aké žánre si vyberám tiež a pri takom prokrastinovaní tiež som narazila na jeden film, ktorý som videla už niekde na YouTube úplnou náhodou. Je to iránsky taký dokument a volá sa, že 4 ženy, 1 muž. A je teda na Netflixe. Ak ste ho nevideli, tak si ho pozrite. Je to fantastické. 2-hodinový film. To môžem prezradiť aj to, že je to naozaj teda, je to dokument s kamerou, matka, jeden syn tej matky, ktorý má 4 domy vedľa seba, keď tam zvykom je relatívne bohatý na tie pomery, má nejaký kombajn alebo traktor a teda vzťahy medzi tými manželkami a tou kopou detí. Ale teda ten záver z toho je presne ten, že aj v konečnom dôsledku, keď vidíte takýto dokument, tak si uvedomíte, že všetky tie problémy ľudí sú v podstate veľmi príbuzné. Tie partnerské, tie očakávania, nároky, túžby, aj tie márne túžby sú veľmi, veľmi rovnaké. Takže keď ste vraveli o literatúre, niekedy mám pocit, že naozaj presne akože taký vynikajúci dokument, alebo aj výborný film je väčšou ukážkou toho, ako na tom sme, ako možno akákoľvek teoretická literatúra. Takže 4 ženy a 1 muž je tip pani Porubenovej pre nás. A my teda veľmi pekne ďakujeme, že ste prišli k nám do Bardejova a že sme si mohli spolu podebatovať o takejto téme. A budeme radi, ak budete hoci aj neskôr doma rozmýšľať nad touto témou ďalej. A ja teda predtým ešte, ako sa s pani Porubenovou rozlúčime, tak vás chcem srdečne pozvať ešte raz na posledný zo série našich večerov, ktoré sa týkajú rodovej rovnosti a ten bude 33. tu v Bašte v kultúrnom komunitnom centre a budeme sa rozprávať o rodovo citlivom jazyku, čo je možno rovnako ako neplatená práca pre niekoho téma kontroverzná, ale verím, že spolu s našou hostkou pani Luciou Molnár-Satinskou sa na tému pozrieme z rôznych zaujímavých uhlov, tak ako sme sa dnes rozprávali o téme neplatenej práce. Takže ďakujem veľmi pekne za to, že ste prišli a poprosím jeden veľký potlesk pre pani Silviu Porubenovú.
Ďakujem veľmi pekne, bolo to veľmi príjemné pre mňa. Ďakujem ešte raz za pozvanie.